ako žije človek, ktorý má takto naprataný pracovný program a koľko času trávi vo vzduchu minister zahraničia? No reálne nežije, lebo celý život je práca. V tomto období je to jednoznačné, takže najbližší, posledný voľný víkend som mal, neviem kedy, a najbližší voľný víkend skôr ako v júni sa nerysuje. 7 hodín som nespal, už ani nepamätám. A keď spím 6 hodín, tak som šťastný a samozrejme, že veľa času trávim vo vzduchu, ale vždy si beriem ako balík papierov, ktoré potrebujem prečítať a ten balík je vždy. Ešte som nezažil taký dlhý let, aby som prečítal všetky papiere, ktoré som si naň zobral a to som už bol aj na Novom Zélande. A samozrejme na spiatočnom lete človek číta už zase podklady na ďalšie veci, na ktoré nás čakajú doma. Ja väčšinou počas návštev mám aj nejaké verejné vystúpenia, čiže to si treba pripraviť, lebo človek nemôže sa postaviť a čítať s sklopenou hlavou, čiže na to, aby ste pôsobili uvoľnenie, musíte naozaj to mať premyslené od A do Z. Takže veľa spoločnosť so životom to nemá, ale sám som si to zvolil a baví ma to, čiže nechcem, aby to vyzeralo, že sa sťažujem, lebo sa nesťažujem. A pani manželku to tiež baví? Pani manželku to baví dosť málo a občas neexistoval by som bez nej, lebo naozaj celá domácnosť je na jej hlave. To, že ma dcera oslovuje mami, to už sa nad tým nepozastavujem. To, že pri hľadaní každého problému sa už na mňa neobracajú, lebo ja som element, ktorý doma skôr nie je, než je. Čiže oni už sú sebestačné. A aj ma to niekedy štve, ale zároveň si to uvedomujem, že keby som nemal také zázemie, ako mám, také úžasné, tak by som nemal šancu sa venovať svojej práci. V tej miere, ako sa venujem. Vravím, moja manželka má obrovské pochopenie, obrovskú toleranciu. Niekedy ma vyrušujú niektoré kamarátky, ktoré jej kladú otázku, že či sa nevzbúri a či dokedy to chce takto akceptovať. Vravím, sú chvíle, kedy má aj ona krízu. Ale je to zaslúžené naozaj, lebo si myslím, že tej rodine dávam výrazne menej, než od nej dostávam. Čiže vy riešite svetový mier a ona rieši také hlúposti, ako je celý beh domácnosti a dovolenka a výchova pubertálnej dcery. Áno, ale aj také typické ženské veci, ako je prehodiť zimné pneumatiky na letné a naopak, alebo teda keď niečo okolo domu treba opraviť, tak to takisto. To, že som len nedávno identifikoval budovu školy, do ktorej chodí moja dcera už 2 roky, to ma okolca tiež nectí, ale zase fakt je, že ja ich mám rád a oni to vedia, aspoň ja sa tým utešujem.